Takže čus kaktus. Závisláci a závisláčky. Moje meno je Adam a idem natočiť video s Beybladami. Idem si zahrať taký Beybladový turnajček. To mám aj svojich bladov. Takto vám ich tu ukážem. 1, 2, 3, 4, 6. Budú rozdelení do 3 skupín, bude sa bojovať v tejto aréne. Tak idem si nájsť hlavne natáčatko, takže ja to zatiaľ strihnem. Takže našiel som si roztáčatko, idem ešte skúsiť, či je toto funkčné. Takže pozerajte. Je funkčné, dobré. Takže na čo čakať, môžeme sa na turnaj vrhnúť. Počkajte, dobre, tak. Dobre, takže prvá skupina bude títo traja. Tento a tento. A idú proti sebe všetci traja. Ja vám to takto ešte približím. Vidíte. Tak, dobre. A vyhral Blade tento, takže ten má 3. Tento má 1 bod. Nemá ani 1. Takže ide druhá skupina. Ide tento a tento a ideme na to. Ja si toto zatiaľ nachystám a strihnem to. Trošku dlhšie to trvalo, mal som zaseknuté natáčatko. A idem na to tuto. Ustaviť to. Tak už si hrá. Tak to natočím. A každopádne vyhral tento Blade, čo má 3 body. Tento bol druhý, ten má 1 bod a tento má 0 bodov. Takže títo dva Blady, tento a tento o prvé miesto. Kto vyhrá. Takže takto vám to natočiť. Vyzerá to napínavo. Bude to veľmi tesné. Už sa trošku tesné. A ja vyhral to tento je na druhom mieste. A teraz idú tento a tento. Takže už som ich aj pustil. Tak. Tak toto bolo strašne tesné. Tento prehral, tento vyhral. Takže o tretie miesto vyhral tento, tak toto vypadá zatiaľ v poradí. Išiel tento a o posledné miesto sa ide hrať tento. Už to pustili. Toto tiež bude napínavé. Takže tento je posledný, tento je predposledný. Takže konečné poradie je takéto. Počkajte, prečo je tento tak.
konečné poradie. Tento je posledný, tento je prvý. Tak a toto by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite zanechať like. Ak ste tu noví a páči sa vám naša tvorba so Šmenom, tak nezabudnite dať odber. Ja sa s vami lúčim a dovidenia. Čo sa